Čaute ľudia, som pre vás pripravil túto pyrotechniku. Tak ako sa vám môžem ukázať, mám tu Dum Bum. Mám ich 5 kusov. Petard. 5 petard. Dum Bum. Potom mám tu mini petardy, trojranovky. Sú veľmi dobré. Potom mám tu megatresky. Si môžem pozrieť, to je petarda. Tak toto vyzerá. Megatresk. Tak. Potom mám tu mini black petard. 30 kusov. Takéto petardy. Potom tu mám mini piráty. Tiež 20 kusov. A potom už môžeme ísť tie, ktoré vyletia do vzduchu. Napríklad táto raketa Astro. Je to výrobca Klasek. Je to zelená. Potom tu máme ohnívý déšť. Máme ich 3 kusov, ako vidíte. 1, 3. Potom tu máme padáčikové rakety. Vyletí z nich padák. Tiež od výrobci Klasek. Tiež ich mám 2, boli 3, ale jednu som z nich vyskúšal. A potom ešte tu mám takúto raketu Galore. Veľmi dobrá raketa. Tiež výrobcu, neviem akého výrobcu. Od výrobcu Privatex Pyro. A potom už môžeme ísť na tretiu kategóriu. Máme tu trískavú šestku. Máme tu, neviem ako sa volá, aspoň vidíte, aké to sú kulé pumy. Tak to je. Tak. Potom tu môžeme tiež ísť na už kompakt. Volá sa bomba. Volá sa to bomba ako prase. Je to nejaký nápis. Specialitka jen pro ortle rypáky od Pyroko. To tiež veľmi, veľmi dobrý kompakt. Je veľmi silný. Tak asi pre moju pyrotechniku je to asi všetko. Tak dovidenia. Čaute.